Matka vteleného slova, nepoškvrnená panna, živý príbytok večnej múdrosti, panna od najsvätejšej sviatosti, pokorne ťa prosím, buď vždy mojou kráľovnou a matkou, zverujem sa pod tvoju osobitnú ochranu a vedenie, na tvoj príhovor sa zasvecujem Ježišovi, prítomnému v najsvätejšej sviatosti. Hľadám ťa a viniem sa k tebe, lebo potrebujem tvoju lásku, pomoc, príklad a milosť. Viem, že čím viac ťa budem milovať a slúžiť ti, tým viac budem milovať Ježiša a verne mu slúžiť. Moja matka a vzor všetkých adorátorov, len ty ma môžeš naučiť, ako s dokonalou láskou slúžiť Eucharistii. Mária, panna od najsvätejšej sviatosti, priveď ma k svojmu synovi, aby som sa stal jeho služobníkom a ustavičným adorátorom, oddaným službe zvelebovania jeho skutočnej eucharistickej prítomnosti. Priveď k Ježišovi môjho ducha, srdce i telo, celú moju bytosť, aby som odteraz úplne patril Kristovi. V tomto čase i vo večnosti, panna od najsvätejšej sviatosti, matka a vzor všetkých adorátorov, oroduj za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Amen.